Ahojte, ja som Clay. A ja zas Crafter. Ukážeme vám naše vynálezy a všelijaké takéto veci. No, tak náš prvý vynález, čo máme, je tento. Je veľmi dobrý. Vidíte cez podzemia, kde je láva a kde voda. Je dobrý. Druhá naša vec je hrad, ktorý je dobre vybavený. Tuto sa zvnútra otvára, alebo máme tu dokonca aj zvonček. Potom sa ešte môže ísť tadiaľto, máme tu všelijaké balkóny, tajný vchod a tak ďalej. Máme tu všelijaké veci vnútri. Máme tu takéto. Takže ukážeme vám ďalšie poschodie, čo bude tuto hore. Vidíte? Je tu aj truhlica. Nemáme v nej nič, zatiaľ ešte aj postele. Máme tu pracovný stôl, hudobné kocky. Ďalšie truhlice. A ďalšie veci. A Tretia naša vec, ktorú máme, je väzničanov dom. Tuto bývajú väzničania. Naschvál sme ho spravili z dreva. A keby sme ho spravili z diamantových blokov, tak ho ukradnú. Tak ho ukradnú endermani. Alebo. A ako vidíte, tuto sú schody, tadiaľto sa môže prechádzať. A tuto je pekný domček. Máme tu aj psov. Potom vám ukážeme, jak sa robia psi a mačky. Mačky sú trošku zložitejšie. Takže tuto je dom pre psov, čo som ja vyrobil pre svojich psov. Roli tu má aj truhlicu. Ohradu. Áno, presne tak. Tretia naša vec. Crafter, počkaj. Ale ešte sme tu vybudovali jedno podzemie, čo je pre vesničanov. Áno. Tuto pod hradom. Ako vidíte, je to dokonalé. Dá sa tadiaľto a tadiaľ. Všelijaké cesty sú tu. Môžu sa sem vesničania kľudne ukryť. Potom tu ešte máme nejaké domy, čo sme vyrobili pre náš hrad a tak. Niekedy sme našli aj jaskyne. A môžeme vám aj jednu ukázať. Poďte za mnou. Počkajte. Tuto sa topí jedno kurča. Takže jedna jaskyňa je tadiaľto. Len sa kúknite. Tuto je. Tuto není. Dobre. Tuto je jedna jaskyňa. Tuto. Jednu vám ukážeme. Ktorá je tuto dole. Spravili sme sa mať nejaké rebríky. Ako vidíte, tečie tadiaľto láva. Niekedy, keď pôjdeme trošku hlbšie, tak uvidíme zombíkov. Ako vidíte, tečie tu aj voda. Takže môžeme to tu aj vybuchnúť kľudne. TNTčkami, ako vám teraz predvedieme.
Dobre, zapálime to. Poď ďalej. Výborné však. Teraz poďme ďalej hore. Možno tam ešte máme nejaké veci. Ako napríklad ešte nejaké domčeky. Veľmi dobré to je. Je to náš dobrý server. Áno, už sme si tu vybudovali ako keby náš ostrov. Na YouTube vám napíšeme adresu serveru. Presne tak. Môžete sa pripojiť. Potom nám dáte... Je to československý server. Môžete nám dať na Skype meno, keď máte. A... Dáte nám Skype meno a môžeme si telefonovať. Presne tak. Ďalšia vec, ktorá je tu tento panák. Tuto dáme zombíkov, creeperov. A potom budeme na nich strieľať so šípmi. A s lukom. A keď jedného strelíme, tak okamžite padne. A zomre. Áno, presne tak. Takže začíname. Keby sme tam dali zombíkov a išli by sme tam cez deň, tak by zhoreli. Nedalo by sa ich strieľať. Bolo by to aj dobre, lebo by to bolo aj časovo obmedzené. Ale... neodporúčujem. Teraz si poďme pozbierať veci, čo sme od nich dostali. Takže ďalšia vec, tu máme jednu jaskyňu, tuto vnútri. Ale ja ju teraz neviem nájsť. Liepku. Poď za mnou. Počkaj, budem na teba strieľať čípy. Takto si my niekedy zisťujeme. Že kde sme? Ja ťa vidím. A ja už teba. Máme ešte jednu jaskyňu. Poďte za mnou. Tuto sme to vybuchli TNTčkami. Niekedy, keď chceme, tam dáme endermanov. Raz sme sa prekopali tak hlboko, že sme až padli do konca sveta. No, skoro sme padli. No skoro, ale boli sme blízko už. Tu sme tam dali lávu a hociaké veci, ale neviem už, čo to bolo. Tuto je veľká diera. Tuto sme niekedy mali psov. A môžeme sem dať teraz aj creeperov. No však je to podzemie. Tuto sme spravili jaskyňu. Veľmi dobré to tu je. Teda aspoň podľa mňa. Tu sme našli nejaké rybenky. A môžeme vám ukázať, ako sa dá vylepšiť. Meče. Áno, meče. Dajte to sem a hľadajte najväčšie číslo. Je to najlepšie. Dá sa ho vylepšiť. Napríklad, ja tu mám jednotku, 5 a 4. Vyberiem si 5 a diamantový meč, odrazenie 1. Vidíte? Napríklad aj ja tu mám. Toto neviem, lebo mám tu po anglicky, takže nebudem vám to hovoriť. Alebo dá sa aj brnenie, alebo luk. Šípy sa nedá. Ukážeme vám aj brnenie, keby ste chceli. Veľmi by som chcel ukázať, že jak sa dáva teky do Minecraftu, a to až v ďalšom diele. Áno. Keď sa nám to vydarí. Potom môžeme ešte
Potom sme tu našli ešte nejakú jaskyňu. Tejto som ani nevedel. No viem, ja som ju vybudoval tak trošku. A môžeme to tu kľudne vybuchnúť, keď myslíte. Ale upozorňujem vás, že keď dávate len takto vo vode vybuchovať TNTčka, Tak to nevybuchne. pravda, zoberiete kresadlo a zapálite to. Spravím tlačítko. A vidíte, nevybuchne to. Oci, koľko to môže byť. Ups. Ako vidíte, boli tu aj zombíci. Alebo aj nie. Možno tu bolo i nejaké uhlia, lebo aj z uhlia aj vypadáva tieto expy. A možno, že Ideme ďalej. sa sem skryli nejaké rybenky. Možno. Predtým, keď sme boli v singleplayeri, hrali sme v škole, tak viete, čo sa stalo? Chceli sme dať okná do domu a vypadávali nám rybenky. No, náhodou sme zobrali taký kameň rybenkový. Bola to náhoda. Ja mám aj nejaké módy. Napríklad Techit Minecraft. Chcel by som si stiahnuť ešte aj Hackmine. Také blbosti. Tak poď, Crafter. Ideme si to ešte trošku pre. A ako vidíte, prší. To nie je príliš veľmi dobré, ale nevadí. Prepáčte, že mi seká hráli. Nevadí. To je jedno. Poď za mnou, Crafter, tu som hore. Tuto. Vidím ťa. Toto je náš celkom pekný domček, čo sme si včera vyrobili. Urobili sme si tuto dole také podzemie. A dá sa sem takto prechádzať. A tak. Taký malý domček. A je tu aj jeden kostlivec. Prepáčte, ale musím vypnúť hru, lebo veľmi mi seká. A potom ju zapneš, nie? Zapnem ju. Ale nebojte sa, hneď sa vrátime. Áno. Hlavne, že nám ešte Skype funguje. Hlavne. Bez Skypeu by to bolo na nič. Na YouTube vám potom ešte napíšeme tú adresu serveru, jak sme vám slúbili. Môžete sa tu pripojiť. Ale prosíme vás, neničte nám veci. Keď sa pripojíte. Keď vôbec budete vidieť to video. Budeme sa spolu zabávať. A tak. Dáte náš Skype meno. Aj my vám. A môžeme. No takže, jak vidíte, ja som späť. Hurá! Ukážem vám vnútrajšok domu. Vnútrajšok domu sú truhlice. To sú vylepšovanie na meče, ďalšie. Alebo na zemi máme vlnu ako koberec. Áno, tuto je podzemný východ, tajný. Takto, tuto je jedna pasť. Nedorobili sme ju. Ale určite sa dá dorobiť. V ďalšom diele vám budeme ukazovať, že jak sa dajú spraviť tieto paste. Tešíme sa na vás. Nejako to nefunguje, ale nevadí. To je jedno. Tak vám to ukážem takto, že toto tu pokazíme. To nebude zo všetkých strán, ale bude to len z troch. Takto vojdete, nejaký creeper tam vojde a takto sa zamkne. A už nevie výsť. Ani my.
Alebo poďme sa pozrieť ešte na toto sklenené, čo si ty tu včera spravil, Crafter. Tuto boli endermani, ale už tam nie sú, možno sú tam už zombíci. Niekedy si tu môžeme spraviť aj endermanov. Veľmi by bolo dobré endermanov spraviť. Dobre to vyzerá, keď sme takto v skle. Vyzerá to ako nejaká zoo. Zombíkov. No, niečo také. A teraz vám ukážeme, že vylepšené meče sú lepšie na takýchto pavúkov alebo na všelijaké tvory. Jeden úder a už ho mám. Je to dobré. Je tu zombie. Je z takého také modré, niekedy keď to vylepšíte. Ja som mal raz taký meč, že buchol som prasa a začalo horieť. Vypadol z neho steak. Takže odporúčil by som to do životov. Lebo takéto meče ľahšie zabijete zombíkov, nebudú vás naháňať viac. Hlavne tieto luky, diamantové meče. A môžeme to vybuchnúť. 3, 2, 1, no. Predtým sme spravili brutálnu pasť v predošlom čísle, ale neviem, či to Clay videl. Clay, ja? Neviem už, akú pasy robil. Do jaskýň vždy dávame fakle, aby sa tu nerodili žiadni zombíci. Našli sme aj monster spawnery a tak ďalej. Alebo ukážeme vám, ako sa dá vyrobiť smrťáka. Smrťák sa robí takto. Zoberete piesok duší a hlava Wither skeletona. Dáte 3 poschodia, ruky, takto 3 hlavy a máte smrťáka. Ale ešte doplňuje si život. Doplňuje si život a keď si ho celý doplní, tak vybuchne, ako vidíte. Keď ho buchneme, tak na nás háče takéto hlavy. Háče na nás niekedy aj hlavy. A ešte ničí zombíkov. Aj zombíkov. Každého. A ešte keby ste chceli, tak potom sa dá vyrobiť aj krompáč, alebo motika, alebo také všelijaké krance. Vylepšené. Áno. Alebo dokonca sa dá vyrobiť aj... Dokonca sa dá vyrobiť aj brnenie. Brnenie vám teraz ukážeme. Bo brnenie sa vyrába takto. Ale poďme radšej do domu, alebo si spravme nejakú malú strechu, lebo nemám rád, keď prší. No. Ani ty? Ani ja. No. Takže brnenie sa vyrába takto. Zoberete čo si zoberete, brnenie, toto nohavice, topánky, všetko a všetko sa dá takto vylepšiť. Aj brnenie, aj meče, všetko. Najlepšie sú čísla ako 8. Raz som našiel aj 9, ale to bolo maximum. 8 je najlepšia. Keď nenájdete 8, tak je dobrá aj 7. Napríklad aj brnenie sa dá, 8. Kam zmizol smrťák? On ujde. V ďalšom 3. dielu vám ukážeme, jak sa stavia dom. Je to veľmi ľahké. Alebo to môžeme aj teraz ukázať. Môžeme to aj teraz ukázať. Teraz sme si spravili taký malý úkryt pred dažďom z vlny. Videl som aj taký mod, že miesto dažďu
z neba padali diamanty. Bolo to super. Mám teraz steky, takže potom v ďalšom videu vám ja ukážem, jak sa vyrába jeden dom. Dom, jak sa vyrába. Je to veľmi ľahké. V normálnom alebo na životoch? Aj na životoch, lebo je to tekit. Ale skúste to aj tak spraviť, že zoberiete drevo a potom ho premeníte na normálne dosky z dreva iba. Aj tak sa dá vyrábať. Ukážeme vám teraz, jak sa vyrába dom. Počkaj, ale poď za mnou, Crafter. Ukážem, tuto som hore, nad tebou. Kde si? Á, dobre, vidím ťa. Dobre, poď za mnou. Ako vidíte, tak tuto sme vyrobili všeličo, tuto ďalej na ďalšom ostrove. Je to tu veľmi dobré. Dúfam, že sa nám video vydarí, že tam nebude chýbať nič. Ako vidíte, dali sme sem na strom fakle, všeličo. Také podzemie tu máme, dosť veľké. Urobili sme si ho tak so smrťákom. Ukážeme vám, že jak sa vyrába teraz to podzemie. Podzemie sa vyrába takto. Buď si ho môžete vyrobiť takto s TNTčkami, zoberete TNTčka, alebo ešte ťažším spôsobom. Alebo vlastnoručne, alebo vyrobíte smrťáka. Lebo on vybuchuje. Spravil si ďalšieho? Nespravil, vybuchol s TNTčkami. Tuto máme aj malý domček. To sme spravili dvojité stromy. Na schvál. Aby sme vedeli, že kde je náš domček. To dal klej, dal pavučiny. Kde si, Crafter? V našom dome. Už nevládzem, Erik. Nevládzem to držať. Takže, čo je ďalšieho? Aha, áno, ďalšie dvojitý už strom. není nič. Ale počkaj, ešte niečo je. Poď. Tuto sme dávali ešte TNTčka, tuto niekedy sme dávali aj tekvice. Crafter, kde si? Tuto pri tom veľkom tekvicovom. To, čo si spravil tie Ja, tekvice. no. To som aj chcel ukázať. No tak tuto máme také veľké tekvice, toto sa ešte objaví. Alebo sme spravili s TNTčkami tuto. A takto sme si značili, že kde máme ísť. Takto až do oblakov sme si to spravili. A značili sme si, že kde máme ísť. Také miesta sme si spravili na schvál, aby sme No tak nevedeli. tu máme tiež tie implanty, tuto máme všetky veci, ktoré potrebujeme na boj. Diamantové meče. Na boj, čo luky. potrebujeme, dáme tam aj brnenie, čo sme teraz spravili. Poď za mnou. Ako Spravili sme si vidíte, ešte aj bazény. Tuto klej. Tuto je púšť, kde som ja bol. Trošku som to tu zhorel, ale nevadí. Dal som sem TNTčka a tak. A takto som spravil takú dieru. Tuto dal aj takéto. Tieto, čím sa vylepšuje, tuto je skrytá kohlica. Tečie Ďalej, sem. ďalej. Ako vidíte, je tu diera, tečie sem voda. Je to tu dobré. Sú tu všelijaké kravy alebo ovce. No je to pekné. Ďalšia kohlica. A dá sa ešte zhoriť, že Tu je môžete jedna, zapáliť. tu je jedna ešte jaskyňa. Poslednú vám ukážeme, potom ešte ukážeme bazén a už. A potom dáme video na YouTube. Takže ukážeme vám ešte toto, čo som tu spravil, tú dieru veľkú. Tuto je voda. Určite z Takhle. TNTčiek. No, To nie. A tuto som spravil také veľké dubové. Tuto si môžeme spraviť taký mostík z jednej strany na druhú. tuto môže byť, tuto jak je voda, tuto môže byť taký malý úkryt. Joj. Nevadí. Teraz tento mostík je dobrý.
No, teraz vám ukážem bazén. Aký bazén? Náš bazén. Jaj, tam. Už viem. Neviem. Aha, dobre. Hľadaj tekvicové. Ja viem, Toto je že tekvicové, lebo ja mám mapku. Ozaj. Počkaj. No, chod tam. Ja prídem za tebou. Dobre. No tak ešte prídem k tým bazénom a potom vám to dáme na YouTube to video. Určite sa nám veľmi vydarilo. Vidíte, tak tuto je môj bazén a tam je... Toto je môj bazén. A tam ten ďalší bude môj. Tento je môj, ja som si ešte nedorobil. Toto treba ešte pokaziť tieto veci. Nočným videním som si to spravil. A ďalej je tuto Rollyho a toto je... Teda klejov. No tak klejov. Toto bazén. Ďalej, tam má ešte aj svetla. Ďalej, toto je môj dom pre psov, nemám tu žiadnych psov. No tak, ešte ďalší. No tak, na dnes je to všetko. Tak dovidenia. Tak